Vitajte na prezentácii elektrického nákladného trojkolového vozidla Arout Cargo TJ150 vo verzii s kapacitou 58 Ah. Tento model je vybavený vylepšeným motorom s maximálnym výkonom 3000 W a vďaka batérii s kapacitou 58 Ah ponúka predĺžený dojazd až 70 km. To všetko môžete ovládať bez toho, aby ste potrebovali vodičský preukaz. Medzi hlavné prednosti patrí sklopná korba s otvárateľnými bočnicami pre jednoduchú manipuláciu s materiálom. Integrovaná cúvacia kamera, vďaka ktorej zaparkujete alebo zacúvate k nákladu s presnosťou. Strešné okno s integrovaným ventilátorom pre tepelný komfort v kabíne aj počas horúcich dní. Arout Cargo TJ150 je vybavená tak, aby zvládla aj tie najnáročnejšie úlohy. Pre maximálnu priechodnosť terénom je vybavená zadným diferenciálom a dvojstupňovou prevodovkou. Môžete si vybrať buď štandardnú rýchlosť, alebo znížený prevodový pomer pre jazdu s plným nákladom v kopcoch. Laicky povedané, korytnačka alebo zajac. Táto trojkolka vám ďalej ponúka nasledujúce vybavenie. LCD rýchlomer, centrálne zamykanie, kompletné osvetlenie vrátane denného a diaľkového svetla, smeroviek a klaxónu. Pre prípad nepriaznivého počasia je vybavená stieračmi s ostrekovačmi. Bezpečnosť zabezpečuje ručná brzda, nožná parkovacie brzda a praktická aretácia brzdy pri státí v kopci. Nech už potrebujete vozidlo na prácu v obci, na farme alebo na včelárske činnosti, táto trojkolka vám poskytne spoľahlivosť a výkon, ktoré potrebujete. Nenechajte si ujsť príležitosť vyskúšať si Arout Cargo priamo u vás doma. Objednajte si predvedenie našim technikom a získajte jasnú predstavu o tom, ako tento stroj zefektívni vašu každodennú prácu.